Opäť sa k vám hlásim s ďalším dielom Vilkovín. V tých dnešných sa pozrieme na futbalové novinky z predchádzajúceho týždňa, nebudú chýbať prestupy, vyjadrenia futbalových osobností, no a už klasicky nakúkneme aj na menšie prestupy, či na program najbližšieho kola. Volám sa Vilko a vítam ťa pri dnešných Vilkovinách. Najlepším futbalistom sezóny 18-19 sa podľa UEFA stal holandský stoper Virgil van Dijk, ktorý triumfoval v konkurencii dvoch mimozemšťanov, Cristiana Ronalda a Lionela Messiho. Ak by ste chceli vidieť celé hlasovanie, Prvá desiatka vyzerala následovne. Sterling, De Jong, De Ligt, Hazard, Salah, Mané a potom už skôr zmienená trojica. Je to fantastický pocit. Bol to skvelý rok. Dostať uznanie za to, čo sme dosiahli je niečo ohromujúce. Uzavrel Van Dijk. Pri vyhlasovaní najlepšieho hráča prebehlo aj rozlosovanie hlavnej fázy súťaže šampiónov, v ktorom má zastúpenie aj Česká Slávia Praha. Tá dostala na jednej stránke viac než atraktívnu skupinu v podobe Barsi, Interu či Dortmundu. No na druhú stranu bude šanca zabojovať o vyraďovaciu fázu Ligy majstrov alebo Európskej ligy extrémne náročná. Určite náročnejšia ako v iných skupinách. Sú to týmy z iného sveta, ale budeme si to chcieť s nimi rozdať taktiež. Pôjdeme na Barsu s Messim, na Dortmund, ktorý má asi najlepších fanúšikov na svete a tiež na Inter, ktorý sa teraz ešte posilnil o Lukaku a so Sanchezom. Lepšiu skupinu sme si nemohli prijať. Je to čerešnička za minulou sezónou. Uvedol Tomáš Souček. Sám som zvedavý, ako si zošívaní v tejto konkurencii poradia. Schválne napíšte, koľko bodov podľa vás získajú. Súčasťou týmu, ktorý týmto veľkoklubom bude čeliť, už podľa všetkého nebude Alex Král. Ten vyjadril túžbu opustiť klub a pripojiť sa k Spartaku Moskva. Hráč vyslovil veľké prianie využiť možnosť ponuky, ktorá je zaujímavá pre nás a pre neho určite tiež. Suma, ktorú nám ruský klub ponúka je extrémne vysoká povedal Jan Nezmar. Celému prestupu sa vyjadril aj manažer Trpišovský. ale chcel ísť do Spartaku. Skúsi to. Je to pre neho obrovská výzva. Nechali sme to na ňom. Odviedol to kus veľkej práce. Je to druhý najdrahší prestup, čo je jeho vizitkou. Všetci vieme, že o českých futbalistov nie je v zahraničí veľký záujem. A hráči odchádzajú, tak za úplne iné ceny. Prestupová čiastka by sa podľa médií mala vyšplhať až na 12 miliónov eur. Prebehol aj los Európskej ligy. Prebehol aj los Európskej ligy, v ktorom má zastúpenie Slovan Bratislava. Na nové tehalné pole zavíta Bešiktáš, portugalská braga či Wolverhampton. Čaká nás atraktívna skupina, podľa mňa jedna z najnáročnejších, ktoré žre priniesol. Na súperov sa pripravíme čo najlepšie a už sa tešíme na ďalšie výzvy. Pre hráčov i celý klub je výborné, že sa opäť môžeme porovnávať s najlepšími, Ďaka čomu sa môžeme neustále posúvať dopredu a zlepšovať sa. Z môjho pohľadu je to zaujímavá skupina, kde nás čakajú kvalitní súperi, povedal Ján Kozak mladší, ktorý sa po postupe cez grecký Pauk Solun stal trvalým manažerom Belasích. Ešte pred tromi mesiacmi viedol Slovan B v zápase proti Lozornu, no a o pár týždňov ho čaká družina Nuna Espirita Santa. Celkom solídny skok. Dávku kontroverzie pridal na slávnostnom štvrtkovom ceremoniáli aj Eric Antona. Jednakže prišiel dosť zvláštne oblečený, Charizmatický Francúz dostal ocenenie od Alexandra Čeferina za prínos futbalu a výnimočné osobné, názvem to kvality. Veda už čo chvíľa stárnutie nielen spomalí, ale úplne ho zastaví a my budeme nesmrtelní. Budú nás zabíjať iba nehody, zločiny a vojny, ktorých počet sa však sobí. Milujem futbal. Ďakujem. Typický kantona, ktorý prišiel na ceremoniál dosť neformálne oblečený. Pri citovaní Tomáša Součka som už prezagil jednu informáciu. Alexis Sanchez mierí na hostovanie z Manchester United do Interu Miláno. Čílsky ofenzívny univerzál tak ukončil svoje katastrofálne pôsobenie na Old Trafford, počas ktorého strelil za Manchester United v 45 zápasoch len 5 gólov. Myslím, že Alexis potreboval ísť. Bol tu 18 mesiacov a príliš mu to nevyšlo. Myslím, že toto mu padne vhod. Z nášho pohľadu nastal čas, aby si naši chlapci uvedomili tlak a prevzali zodpovednosť, aby boli viac odolní a zdatní povedal o presunie manážer Diablov o na Ako hodnotíte pôsobenie Sancheza v Manchesteri? Dajte nám vedieť dokumentu. Okrem Sancheza opúšťa United aj anglický stoper Chris Smalling, ktorý sa vydal hosťovať do AS Rím. Poplatok za hosťovanie by sa mal pohybovať na úrovni 3 miliónov eur. O ďalších detailoch ešte nevieme, keďže sa to celé upieklo počas písania týchto vilkovín a United to ešte ani nepotvrdili. Amsterdam opúšťa ďalší futbalista. 21-ročný útočník Kasper Dolberg sa rozhodol pokračovať kariéru vo francúzskom Nice. Dánsky reprezentant odohral v hlavnom meste Holandska 119 zápasov, v ktorých strelil 45 gólov a pridal aj 16 asistencií. V minulej sezóne strelil v rámci všetkých súťaží v 39, záp v 39 zápasoch 12 gólov. João Mario opäť opúšťa Inter Miláno. Po hosťovaní vo Vezheme odchádza tentokrát do lokomotívu Moskva, ktorom stráví nasledujúcu sezónu. Ruský klub disponuje opciou na 18 miliónov, ktorú však nemusí uplatniť. Bas dosť je v Nemecku veľmi známy pojem, to by si nepamätal sezónu, ktorej strelil 16 gólov v 21 zápasoch. Len ten, čo sledoval kariéru tohto útočníka aj ďalej vie, akým skvelým strelcom bol aj po menej úspešnej nasledujúcej sezóne. Portugalská liga sadla do parádne, veď v troch sezónach strelil v najvyššej portugalskej súťaži v 83 zápasoch s 76 gólov. Aj preto po ňom siahol Frankfurt, ktorý potrebuje nahrádiť údernú dvojicu Halriovič. Prestupová suma za 30-ročného útočníka činí 7 miliónov eur. Po príchodoch do stredu pola odchádza z Bayernu Mnichov niekdajší víťaz Golden Boya Renato Sanchez. Ten prišiel k Bavorom za 35 miliónov, ešte v roku 2016, no portugalský záložník sa nikdy v Allianz aréne výraznejšie nepresadil. Aj preto po ňom siahlo francúzske Lille, ktoré sa zdá byť pre stále len 22-ročného futbalistu ideálnym prostredím na naštartovanie kariéry. Veľkú posilu hlási aj Neapol, ten do svojich radov získal mexického krydelníka Irvinga Lozana z holandského PSV, za ktorého SST zaplatí 40 miliónov eur. Lozano bol dlho spájany s prestupom do rôznych veľkoklubov, no v PSV po prvej sezóne ostal. Sezóna 18-19, ktorej zaznamenal 17 gólov a 11 asistencií v rámci redivízii, už donútila 24-ročného Mexičana urobiť nutný krok vpred. Chcem sa poďakovať všetkým fanúšikom za ich podporu behom dvoch rokov. Bolo to neuveriteľné. Vážne fantastické. Jedným z mojich snov bolo si zahrať Ligu majstrov. PSV v tomto smere uspelo a bolo to fakt skvelé. Vďaka ľuďom z klubu sme mali ja a moja rodina okamžite pocit, že sme doma. Chcem vám poďakovať. Okrem už skôr spomínaného Smolinga získalo AS Rim ďalšiu posilu do obrany. Davide Zapakosta, ktorý neprežil v Chelsea zrovna ideálne obdobie, sa vracia do rodnej krajiny v rámci hosťovania. A máme tu ďalšie hosťovanie. Talentovaný japonský futbalista Takefushi Kubo, ktorý sa v tomto roku pridal k Realu Madrid, bude ďalší rok hosťovať v Majorke. Nováček La Ligy tak získal do svojich radov futbalistu, okolo ktorého ide po zaujímavej príprave ešte v drese Reálu obrovský hype. Polská superstar Robert Lewandowski ukončil všetky špekulácie a s Bayernom podpísal novú zmluvu. Levy by mal ostať v Bayerne minimálne do roku 2023. Bayern je môj domov, aj moja rodina sa tu zabývala a sme tu šťastní. Som presvedčený o tom, že toho spolu s Bayernom môžeme ešte veľa dokázať. Bayern je jeden z troch najväčších klubov na svete máme skvelý káder a ja som hrdý, že môžem byť jeho súčasťou, povedal autor 5 gólov v úvodných dvoch zápasoch Bundesligy. Pri Bayerne ostaneme. Bývalý brankár Oliver Kahn sa stane súčasťou predstavenstva Bayernu a v roku 2022 prevezme pozíciu Karla Hanzaj Rumenigeho. Zároveň podľa očakávaní v klube skončil Uli Ernest. Bayern tak čaká skutočne nová éra. Adel Rami, ktorý skončil v marci po tom, čo klub tvrdil, že je zranený, no pritom sa zúčastnil pevnosti Bojard, si našiel nový klub. 33-ročný úradujúci majster sveta sa stal novou posilou v Fenerbahče. V Turecku ostane aj Emanuel Adebayor. Futbalovému veteránovi nebol predložený kontrakt s Istanbulom Bašak Šehir a tak bol po vypršaní kontraktu voľným ráčom. Možnosť podpísať tohto útočníka využil Kajzeri ktorý tomuto rodákovi Stoga ponúkol ročný kontrakt. V AC Milano definitívne skončil Ivan Strinič a to dokonca potom, čo za klub neodohral ani jeden zápas. Odchovancovi Hajduku a bývalému hráčovi Sampdorie bol tesne po prestúpe k Rossoneri zisteným problém so srdcom, ktorý mu bránil naskočiť do futbalového kolotoča. Karieru sa tento Chorvát ešte ukončiť nechystá. To, že Kai Havertz patrí medzi najväčšie futbalové talenty súčasnosti je asi všetkým jasné. To, že sa o neho zaujíma Bayern, preto asi nikoho neprekvapí. Není tajomstvom, že sa o Kaja Bayern toto leto zaujímal a bol to veľký záujem. Mali sme niekoľko telefonátov. Tiež som sa osobne rozprával s Rumenigem. Bol to priateľský rozhovor a on pochopil, že ho nechceme predávať. Jurgen Klopp v rozhovore pre kicker naznačil, že po vypršaní kontaktu s Liverpoolom si dá od futbalu pauzu. Keď už na to nebude mať sílu, tak si dám ročnú pauzu. Po pauze sa rozhodnem, čo budem robiť ďalej. Je však veľká šanca, že po dobití bateriek budem môcť pracovať tak, ako som zvyknutý, povedal Klopp. Viete si predstaviť Klopa, že by skutočne po roku 2022 skončil v Liverpoole, aj keby na to nemal pádny dôvod? Napíšte do komentu. V týchto ťažkých časoch nezabúdame aj na Luisa Enriqueho, ktorý prežíva najťažšie obdobie svojho života. Futbalový svet je tu s tebou. Presuňme sa možno na trochu veselšie témy. Tak teda, poďme na prestupy. Kevin Nkudu opúšťa Tottenham a za 4 milióny eur sa pripojí k Bešiktašu. Ken Sema odchádza na hostovanie z Watfordu do Udine. Majorka získala do svojich radov aj Janisa Salibura z Gengam. Lácio posilní 21-ročný polský záložník Patrik Džiček. Guillermo Maripan sa stal novou 18 miliónovou akvizíciou Monaka. Nant opúšťa Lukas Lima. Za 6 miliónov odchádza do Al Ahly. Johan Kabaj sa ako voľný hráč podpísal San Etienne. Ľavý obránca Dalbert bude hostovať z Interu vo Fiorentíne. Opačným smerom odchádza na hostovanie Cristiano Biragi. Adam Ounas bude v ďalšom roku hostovať z Neapola v Nis. Nice. 17-ročný útočník Interu Edith Salcedo bude zbierať potrebné skúsenosti v Hellas Verona. Poďme sa pozrieť na to, čo nás tento víkend čaká. Vo Francúzsku sa prvý zápas odohral včera medzi Metami a PSG. Dnes od 17.30 pokračujeme duelom Lyon-Bordeaux. V nekedu si od 15.00 užijeme duely Lille, René, Monaka či zápas marseille saint étienne V panielskej La Ligue sa odohrali už dva duely. Sevilla vyzvala Celtu Vigo, Bilbao Real sosiedad Barcelona odohrá svoj zápas dnes o 5.00 na ihrisku Osasuny. Najväčší konkurenti v boji o titul, Atletico a Real hrajú až v nedeľu. Atleti vyzú Eibar, Real Madrid cestuje na ihrisko Villarealu. Nemecká Bundesliga odštartovala včera zápasom Mönchengladbach-Lipsko Dnes je na programe od 15.30 duel Bayern-Mohúč V tom istom čase sa hrá aj zápas Schalke-Herta či Leverkusen-Hoffenheim Od 18.30 na ihrisku Uniónu predstaví Dortmund Kolo končí zápas Frankfurt-Düsseldorf V Taliansku sa piatok odhrál zápas medzi Boloňou a Spalom V sobotu hrá AC s Breščiou a Juventus s Neapolom v šlagri kola Negra nám prinesie rímske derby ale aj zápasy Interu, Fiorentiny či Atalanty. Premier League ako jediná začína dnes a to duelom Southampton Manchester United. Od 16.00 duel Chelsea Sheffield a City Brighton. Večerný zápas patrí Barley s Liverpoolom. Nedeľa bude nabitá. Začneme stretnutím Everton Wolves a pokračujeme derby medzi Arsenalom a Spurs. Torko dnešné vilkoviny, ktoré opäť zhodnotili uplynulý futbalový týždeň. Už klasicky tam hoďte hashtag vilkoviny, pridajte like a zazdieľajte to. Volám sa Vilko a teším sa na vás už zajtra v rozkecáno. Majte sa.